Oj, príjemná noc, večer, tma, alebo ako chcete, zdraví Mik the Mage v dnešnom Mage Place. Pretože retro to nie je. Pretože som sa rozhodol, že keďže som... Mám za sebou už stream, retro stream prvého UFA, druhého UFA, tak je na čase zobrať niečo moderné, s čím posledné hodiny, dní, mesiace trávim najviac herného času, keďže ma to stále baví. Ale ako hovorím, raz to stačí prejsť normálne, alebo potom treba na komandérovi alebo veteránovi. No a potom treba experimentovať a dneska začneme experiment. Experiment, na ktorý sa vôbec neteším svojím spôsobom. Pozrieme sa na začiatok na niektoré jednoduché mody, ktoré tu sú. Teda tým myslím mody povolaní a mody mimozemské. Keďže mám mody povolanie, ktoré trošku rozhadzujú samotný balans hry, tak som to samozrejme vyvažoval pridaním cudzích, nepríjemných mimozemšťanov a môžeme si ich aj pozrieť, aby ste mali shine what so go a tí, čo chcú preskočiť priamo k hre, môžu preskočiť priamo k hre, keď to pozerajú zo záznamu. Ja tam niekde to nejak prelinkujem na spodku a samozrejme v popise budú všetky mody, ktoré mám nainštalované momentálne. Tak sa poďme pozrieť na to. Najprv sa pozrieme na mimozemšťanov, ktorí mi budú otravovať život. Prvým z nich je Muton Centurion, ktorý je od Longwar Studios. Je to mod, ktorý pridáva takéhoto jednoduchého mutóna, ktorý vám pekne dokáže zavariť. Ďalší z modov, ktoré som si pridáva ďalšieho mutóna, tohto krásavca. Musím povedať, že jeho textúry sa v samotnej hre fakt podarili. A je to Muton Demolisher, ktorý používa hlavne vo veľkom granáty a inú výbušnú muníciu, takže je s ním tiež kopec randy, hlavne keď držíte svojich vojakov pekne krásne po kope. Ďalším hajzlíkom je Advent Sniper, a meno hovorí za seba. No sami dobre viete, pokiaľ už hráte XCOM, že vaši snajperi dokážu byť pekne nebezpeční. Títo by mali byť teoreticky, hlavne na tých vyšších obťažnostiach, tiež celkom otravnou skupinkou mimozemšťanov, mimozemských prísluhovačov. No jedno, Advent Sniperi. Ďalej, Advent Spectre. Toto je zaujímavá jednotka. Jednotka, ktorá ignoruje steny, fyzické prekážky, prepláva cez všetko veľmi jednoducho a má dosť nebezpečný a silný útok s tou svojou zbraňou. Takže to tiež nebude žiadna hračka. Ostatne sám som zvedavý, či sa k niektorým k týmto k snajperovi určite prepracujeme za jeden gameplay. Ak nie, tak možno bude trošku dlhší alebo ho rozdelím na dve časti. No a to ešte sa uvidí. Ďalším miláčikom je Mech Breacher, ktorý používa kvázi akože niečo ako brokovnicu a plameňomet, myslím, a je dosť otravný, ale zatiaľ sa mi ho vždy podarilo zničiť skôr, než niečo stačil napáchať. Ostatne ako všetkých mekov, keď ich nahekujete, tak je s nimi potom kopec srandy. No a posledným miláčikom do mimozemskej galérie protivníkov je táto veľká gulatá svinia. A keď hovorím svinia, tak to myslím vážne. Jednak je tuhá strašne, má dosť vysoký armor, dosť veľa životov. A jednak síc nie je nebezpečná ako jeho bratranec Gatekeeper Bielý, ale vyvoláva si na pomoc každé kolo nejakých kamarátov. Niekedy jedného, niekedy dvoch. A to môže byť veľmi veľký záhul. Obzvlášť keď sa vám podarí aktivovať dva pody naraz, okrem neho, tak potom vaši vojaci sa môžu tešiť na maratku, prípadne na krásny pohreb. No a teraz pristupujeme k Soldier Class, teda k povolaniam vojakov, ktoré som rozšíril o nasledujúcich asi 7 povolaní. Keď si ich pekne takto predstavíme. Takže prvý je Field Medic. No myslím, že meno, názov hovorí za všetko. Field Medic je špecialista na liečenie. Na rozdiel od špecialistu, teda
ktorý je pôvodným klasom, nemá gremlina, čiže musí si pribehnúť ku každému zranenému, ale za to môže liečiť viac a efektívnejšie. Codebreaker je zase špecialista na hackovanie, lepší ako špecialista. Teda pôvodný špecialista trošku, ale v niečom je iné toto povolanie. Už vidím obrázok a už priraďujem rody. Je v iné toto povolanie, viac hackerských schopností má ako potom disabluje nepriateľ, teda ich znehybňuje a tak ďalej. Čiže tiež je to celkom zábavné povolanie. Paladín je povolanie, ktoré ešte nikde nestiahnete, pretože to je mojej výroby. A o tom si môžeme povedať niečo priebežne, ako to budeme hrať. Je to skôr ako obranná jednotka a útočná jednotka, záleží, ktorý vývinový stupeň si vyberiete. A dosť som sa snažil spraviť ten meč použiteľný. Zo začiatku bol dosť overpowered, stále ešte v akomsi testovaní, ale už som viac menej ho dotestoval a myslím si, že je na čase vydať finál aj verejnosti, pokiaľ ho bude chcieť, ako ono je to hlavne pre mňa, ale... Rogue! Alebo už? Nie, je to Rogue. Tiež zaujímavá jednotka, spoliehajúce sa práve na plíženie a prepadanie zo zálohy. Dosť efektná a účinná, často som ju využíval v predchádzajúcich gameplayoch. A ďalšou jednotkou je Trooper. Toto bol jeden z prvých, myslím, class modov, ktoré som mal. Vyslovene útočná jednotka. No avšak zvyšok uvidíme. Dokáže označovať nepriateľov. Má niekoľko zaujímavých skillov. A všeobecne doplňuje krásne tú galériu, ktorú tu máme. Samuraj. Toto je zábavná vec. Veľmi dobrá si myslím, človek by možno niekedy povedal, že je trošku OP, ako sa hovorí, ale nie je nezraniteľná, často som mal samurajov na marotkách, keďže triafať poriadne sa so strelnými zbraňami nevedia a sú naozaj vyslovne orientovaní na ten meč. A s mečom dokážu byť veľmi, veľmi smrteľní, hlavne na vyšších leveloch. No a napokon, to je môj posledný príspevok k povolaniam, ktoré mám aktivované, a to bude Headhunter, ktorý je orientovaný na RNG, ako ho písal jeho autor, a moc o ňom neviem, keďže som ho v podstate ešte neskúšal, takže to bude pre mňa tiež nová skúsenosť. Tak, keď máme toto za sebou, môžeme sa pustiť do samotného hrania. Takže, ladies and gentlemen, dámy a páni, vítajte v novej hre XCOMu. Budeme si musieť prejsť Gatecrashera, subtitles nepotrebujeme si myslím. Všetci príbeh poznajú. Ale... Zas... Neviem, či si dáme intro, či ho preskočíme, alebo nepreskočíme. Ono, to intro je dobré, takže by mi mohlo uviesť ten náš gameplay. Jo, a čo sa týka Tonyho Starka, ako som písal, tak Tony Stark nebude, teda Iron Man mod. Pretože... No, teoreticky by aj mohol byť, ale povedzme, že by sa niečo mohlo stať, zase by savečka išli do keľu. Tak to dáme bez neho. Budem sa snažiť neloadovať, to uvidíte. Ostatne to neošidím to, takže... by to nemal byť zase taký problém. Unification Day. Thousands
line up at the site of the Great Accord, celebrating the formation of the Advent Coalition. Keeping with their promise to humanity, 12 new gene therapy clinics will be opening in select cities by the end of the new year. Despite the attempted attack by fringe elements, operations at the new facility in Paris thankfully remain unaffected. In response to the unprovoked intrusion on the eve of our most beloved celebration, the Speaker reaches out to us. A small number of dissidents again repeat the mistakes of the old world. Striking as we celebrate the benevolent savior who time and again offers only friendship and compassion. Yet these trivial actions could never break the bond between humanity and the elders. Peacekeeping forces have already made several preemptive arrests of known collaborators. Ostatně vstoupím do toho, za chvilku to přeruším. Napadlo mi totiž to, mohli bychom to přerušit kludně. Napadlo mi totiž to, ještě jedna modelovatelná zmena, kterou hned vidíte. Ale nie. Namiesto 4 úvodných mám 6 a budu rozšíriteľný na 8. Čo je tiež vlastně dosť výhodné od začiatku. Ale potom neskôr to bude jedno. Táto zostava sa mi nepáči, pretože tam ten človek z môjho pohľadu napravo mal byť psionik. Grr. Čo tu mám ešte, čo sa mi nepatrí? Ach jo. To mi robí naschvál. Možno umre. Okej, poďme na to. No, ja ešte mám aj tento mod, ale v tejto misii bez obrázkov. Okej, mage. Mage je mag. Tak poďme na to, toto musíme vyhodiť do vzduchu, niekde sú nepriatelia. Polák je tu, Izák. Viac menej mám v charakter púle mám cez 20 vojakov. To skrie, keď nebudem s tým mágom nič robiť, že myslím, že ho povyšie aj tak. Cez 20 charakterov, ktorí sú tam vyrobení. A z toho už ťahá. 4. Niektorí majú svoje životopisy, niektorí svoje životopisy nemajú. Ja sa normálne bojím, že... Ale už to hotové postaví, takže... sa s tým nebudeme. A keď sa tak pozerám na ten obrázkovú lištu tam, že koho tu mám, tak... musím povedať, že... vzhľadom na majstrovstva sveta dnešné si... teda vybral peknú postavu, počítač. Co som nevyberal ja? A tieto niektoré postavy, ktoré tu sú, sú čo robili niektorí fanúšikovia, teda pool z poolov, ktoré napríklad boli, že lore friendly, životopisy majú, čiže sú to spravené, sú to viac menej vykryštalizované postavy so svojimi životopismi, čo sa mi tiež páči, takže sú tam. Potom tam mám nejaké postavy z existujúcich hier. Jaj, ty nešťastník. Ty si mal byť psionik, teraz z teba bude buhvico. Zlá hra. Ono sa to dá oklamať. No a tohto som práve mal na mysli. Hra sa so mnou zahráva. Samozrejme je mod s vlajkami a národnosťami. Bez toho by to nešlo. Len pekne choďte tým smerom, len pekne choďte. Ale to mi odchádzate z granátového jablka.
Kde byste museli vidět, aby jste byli flanknutí, čo to. Musím povedať, že táto misia práve na Commander obtiežnosti sa mi pri jednom gameplay podarila spraviť absolútne bezchybne. Pri ďalšom to zase bola veľká katastrofa. Mňa by tiež samotného zaujímalo, ako to dopadne teraz. To znamená, keď hodím granát, oni sa rozbehnú. Nechcem to ešte rašovať do týchto miest, keďže by mohlo byť tu na niekde ďalší pod. A vlastne teoreticky môže byť aj tu, ale to by mi nevadilo, pokiaľ ju nezvládajú. Dobre, teraz si pozrieme paľa. Poď sem. Ale zase tu môže odokryť niekoho, uvidíme. Je skrytý, takže to by nemal byť taký problém. Dobre, nikoho. Sa nebál, smelo viedol boj, takže jemu dám overlatch. Taký bol Ivanhoe. Ty nie. McKay. Ty si mal byť vo vedeckej sekcii, teraz bojuješ dneska. Minule som ho mal za scientista, som ho bol zachráňovať od niekiaľ. Jedna. Polák. Čo dokáže Polák? Polák nedokáže nič. Ale Poláka dáme sem na doraz. Čo mi bude chýbať, ak toto kolo vystrelím? A ešte mák, ktorý je úplne mimo. To mimoň. Dáme ho za toto koleso, možno sa do niečoho trafí. A dáme Overwatch. A Overwatch je niekde v charakter púle. Myslím tým Adama Homolu. Zdravím. A teraz spravíme čo? Totálnu kravinu, alebo... Nie, to znamená, že s tebou dáme Overwatch. Toto sa mi neľúbi. Čo je citrón? Mne nie. Nestrim netrhá. Aspoň čo ho vidím, čo sledujem na druhej obrazovke. Absolutne ide plynulo, sakra. A to sa mi nepáči. Úplne plynulo, mám ho na nezávislom počítači, ten stream. Pozadí a ide absolútne plynulo. No, výborne. Šťastie na nám prajala, jedného to zabilo. A ešte Firebird. Firebird. Akurát, že ona už nemôže ísť a teraz to bude na nej, že či ho zlikviduje alebo nie. Ešte stále seká ten stream. Lebo ako hovorím na tom druhom počítači, kde to sledujem očkom, aby som videl, či to ide, tak ide bez problémov. Máme ďalšie kolo k dobru. Ja teraz som stratil, kde sme. Aha, tu sme. Najbližšie je ona. Ona by mohla sa skúsiť. Len to už sme teraz odhalení. Takže teraz, keď niečo odhalím, tak to bude celkom... No. Ďakujem.
Dajte mi vedieť, ak to ešte náhodou budem príliš sekať, ale ako hovorím, môj kontrolný stream, čo tu sledujem, ide krásne. To neviem, či bolo... Dobrý nápad. Lebo ona je tam na rane a ja som dosť rozhádzaný. 49%. Granát sa tam neoplatí moc hodiť. Okáž tu. Prebehni. Och, palo. To by bolo zlé, keby umel. 64%. Uf. No. Coulson, poď sem. Môžem to hnať, ale oni... 46, tak Overwatch. Polák. Teda Izák, ale Karol Polák to nie je. Som ho nedostanem, odtiaľ chcem ísť čo najďalej. Tu by mohol naňho strieľať. Skúsim to takto. Keby to išlo na čom? Na steroidoch? Počkaj. No ale práve to streamujem to v 60. Malo by to byť streamované v 60. Čisto teoreticky. Alebo v 30, alebo to klesa na 30 do ryti. Mal som tam ja hodiť granát. Mám ich ešte dosť a toľko ich tu není. No... Tak to poď sem. V najhoršom... Možno dojdeme u mága. No a Citrón. Citrón... Nechcem ho nechať nekrytého. Toto nebude dobré, budeme... Ja on nemá granát. 66, 46. No tak to som vpera teraz. Rodný McKay, si génius. Dúfam, že to prežiješ. Zabij ho, prosím. Au, to bude boleť niekoho. Ne, vedľa. Oh. To vidím, ešte je tu jeden. To bude boleť niekoho. No, zrejme dojdeme o poliaka. A dúfam, že nikto nezačne panikáriť. To nevyšlo tentokrát. Samozrejme, mák musel začať panikáriť a strieľaj do ňoho, ne do vlastného. Aspoň keby sa trafil. Blbý mík. No. Mal som tam hodiť granát, inak nemal som byť až taký opatrný. Takto spravíme takto. Ty, Palino, 60, počkaj, kľudne by som s tebou mohol spraviť toto možno. Najradšej asi takto. Dúfam, že už tu není druhý pod, myslím, že tu bývajú dva na začiatku, aj keď som si tým není úplne istý. Prosím, zabij ho. Ja to môžem, viete čo? Tak a teraz sme v celkom peknej, alebo takto. Coulson, ty poď sem. Budeš otvorený síce, ale dúfam, že to zlikvidujeme. Nebudem ja riskovať nič. Á, ja toho ešte nemusí zabiť. Zabilo ho to, výborne. No a tohto pána na holenie... S ním spravíme tiež krátky proces. Teda dúfam, že už sa mi
To bol krátky proces, ktorý nebol taký krátky. 69. 69, lepšie to už nebude, tak vystrel. Zab ho. Dobre. To nebol zrovna ukážková misia toto, ale... Poď si mi umiestniť bombu. Keď si to pohondil, ale no tak. Ja viem, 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 ukľudni sa. No. Uj. Twitch by mal podporovať 60 FPS. Áno. Tá prestrelka bola postavená na komediálnych účinkoch, základoch, lebo to už niekedy fakt. No. Ďalší mod, ktorý tu je, tak je, sú tieto výsledky po misii, ktoré sú iné ako vanila. No, také skôr zaujímavejšie ako sú tie vanilové. Čiže to sú také kozmetické mody toto. A teraz som zvedavý, modlím sa, aby ma nepovýšili, ale to myslím, že vždy povýšujú, no, neskoro. Ah, jo. Tak sa poďme na to pozrieť. Čo bude z Coulsona? Medic. Super. Celé, no, prečo ja pomenovávam niektorých vojakov podľa ľudí, ktorí už si nezahrajú ani hokej? Hm? A teraz som zvedavý, modlím sa, aby ma nepovýšili, ale to myslím, že vždy povýšujú, no, neskoro. Ah, jo. Tak sa poďme na to pozrieť. Čo bude z Coulsona? Medic. Super. Tak, z agenta Coulsona máme medika. Čo bude z Mekeja? Špecialista alebo hacker? Špecialista alebo hacker? Aha, to úplne sa nehodí. Ja neviem, prečo im nedáva tie povolania, ktoré človek zadá v tom charakter púle, to je niekedy potom na milu, jarmilu. Ona bola v mojom predchádzajúcom gameplayi heavy. Teraz je s ním samuraj. Čo je vlastne... Áno, Field Medic bol prvý modované povolanie, toto je ďalšie modované povolanie. Ale ja jej zmením zbraň z brokovnice. Brokovnice je silnejšia, ale keďže je to povolanie orientované na meč, tak sa jej oplatí zmeniť potom zbraň. Pavol bude kto? Špecialista. Dobre, no. No a napomenu nakoniec. Moja maličkosť je zase... Nevadí, ak to budem hrať dostatočne dlho, tak ho zmením na niekoho iného. Alebo možno umre a budem sa musieť importovať znovu, budem tam dvakrát živý a mŕtvy. Je som mňa rúž, teda rogue. Čo tedy zrovna bude špecializácia vždy? Ale... Dajme tomu, chýba nám ostreľovač, chýba nám... No však... Tieto videá nebudem musieť nechávať. Musím? Nemusím. Máme hneď VDDD, modulárne zbranie ako prvé. Áno. Shen Junior, teda dcera. Build items, čo si postavíme. V prvom rade si postavíme za tých málo peňazí, čo máme lekárničku. A toto môžeme... Zaujímavé. To je tiež novinka, modová. Môžem postaviť. Čo sa žijde? Mám ešte nejaké peniaze. A si počkáme. Málo peňazí a ja som možno to zvrtal tým, že...
som mohol dať už stávať, nevadí. Nemáme inžiniérov, nemôžeme vlastne... Oho. Koho tu máme? No super, takže nič moc a ešte sú to nováčikovia. Tak fajn, poďme na tú mapu. Commander, good to see you on your feet again. Ďakujem za vyslobodenie v tutoriále. Mimochodom, tí, kto ste to náhodou ešte nehrali, tak táto misia, čo sme išli, to nie je tutoriálová misia. V tutoriálovú misie zachraňujete seba, komandéra. Teda seba. Ja viem, je to trošku meta a trošku na hlavu, ale áno. Komandér ste vy. Preto všetko vidíte z vlastného pohľadu. Ďakujeme za mustek. A poďme si po supplies z Idusa. Ďalší mod, ktorý tu mám a ktorý nás možno čoskoro čaká, sú niektoré špeciálne misie tunak pridané. Že to je ďalšia vec, ktorá sú trošku tuchšie ako bežne. Máme tu upgrade zbraní. Magnetic alebo laser, to je ešte dosť nadlho, takže teraz hybrid materiál. A v podstate môžeme zase skenovať. Tentokrát oproti predchádzajúcemu XCOMu, teda prvému remakeu, sa dá robiť viac vecí postupne na mape. Teraz samozrejme sme v úvodnej fáze, kedy sa toho ešte moc nedieje. Dostaneme nejakého vojaka, tak sa tam poďme pozrieť. Kým sa toho začne dieť, ale mám 153 supplies, tak by som sa ešte mohol pozrieť na... Myslím, že stavať nemôžem nič. A mohol by som, čiže toto je dobrá vec postaviť ako prvé. 10. Dobre, čiže to je, čo stávame. Né, toto som myslel. S, 35, 68. Môže to zachrániť tak v budúcnosti. Poďme na hľadanie nejakého vojaka. Super, čiže armor. Alien Biotech je teraz ďalšia vec, ktorú vynájdeme. Čiže v podstate už príbehová vec. A je to o tom čipe, čo mal komandér v hlave a ideme na prvý Guerrilla Ops. Čo sú veci, ktoré budú v budúcnosti teraz nič? Doktorka Janet Fraser. Škoda, že není scientist, je inžinier, nevadí. Guerrilla misie budú v budúcnosti potlačovať temné eventy. Teraz je to len ako prvý... Joj, ale Protect the Device, to nikdy nedopadá dobre. Aspoň jeden krát sa mi nepodarilo splniť. Sice všetci prežili, ale zničili mi ten device, lebo tam mimozemšťan prešiel cez to. Máme tu 6 ľudí, jedného nováčika. Rozmýšľam, či by som... nemal zobrať dvoch nováčikov, nech nabehneme rovno na ďalšieho, ale nechce sa mi každá... Každý z týchto by sa mal zlepšovať. Keďže toto povolanie je zamerané na tajnáša, tak mu dám pre istotu toto. A jej samurajke, aj keď je to samurajka amatérka, zatiaľ dám do ruky... Ne. Frag granáty sú treba, ale dám jej SMG. Pretože SMG je síce slabšie a oveľa slabšie ako brokovnica, ale dáva jej to plus 3 mobility, čo sa jej ako samurajke, ktorá macha mečom, zíde. Tunak tento katana mod
není spravený tak, aby ich týroval, čo znamená, že ja tieto dva týry ignorujem, kým ich nemám vynajdené na normálnych mečoch, čiže jej dám normálnu katanu, pretože je to samurajka a katana má nejaké vlastnosti trošku lepšie, teda je slabšie ako klasický meč, ale zase vie iné veci. Tiež plus jej dáva ešte k tomu plus 1 mobilitu, čiže teraz ona bude vedieť bežať. McKay, ťažký gulomečík, aha, pre neho nemáme nič, čiže on ostane s dvoma granátmi. A myslím si, že to je na túto prvú misiu tak všetko. Rocky Stone, počkaj, koho tu ešte máme? Rafaela, Cynthia, Fox, dáme si Fox, uvidíme, čo s nej bude, mohla by byť s nej ostreľovačka. Ale jeden nikdy neviem, ideme na to. A ďalší mod, vidíte, to som mohol ukázať, zase som nám doje Squad Cohesion, keď istá družina alebo istá skupina vojakov spolupracujú dosť dlho, tak sú potom kamaráti a dostávajú bonusy za to. Ako keď sa nepoznajú, alebo keď urobí jasa hlúposti. Stream zatiaľ hlási všetko v poriadku, aj keď to iba z tohto môjho uhlu, kto vie ako to je. Teraz sa chvíľku zastavil, ale to kvôli tomu, že je loading. No, toto bude problém, možno nie. Budem opatrný a ako to len pôjde. A teraz sú tu nádherní, vidíte, to je tiež mod, mimochodom, tie portréty. Dajte mi mága, ktorý je teraz stvorený na to, aby sa plížil. Otázka je, či ma tu niekto nezbadá. Pôjdem k tejto stene. Nikde. Lekárnička, poď sem. A ideme hackovať. Teraz ja ich poznám z toho predchádzajúceho svojho playa, ako úplne iné si ich pamätám povolania, teraz sa musím prispôsobiť, ona je samuraj. Čiže ona je zazmurár, ona pôjde sem. Haló, chcem prepnúť, nevadí, nejde to dneska? Aha, tu sú. A sniper tam není, dobre, zatiaľ. Palino, poď sem z tejto strany, ja viem, že si trošku odveci, ale nemusíme na nich nezautočiť. Sakra, a ne, ja sa musím ponáhľať vlastne, lebo oni mi to tam budú ničiť. Takže nič. Sice nemám na kola toto, ale... Fox. Fox je čo? Fox je nováčik úplný. Poď sem. A citrón, poď sem citrón. Má ma dva granáty, som sa zlakol, že má len jednu. A kam beží, hen? O, hajzlíka. Ďakujem, že mi ničíte zariadenie, ktoré nemáte ničiť. Super, 68%. To si ešte odložím. Zoberieme Fox. Foxy, Roxy, nezoberieme Fox. A kde je ten druhý? To boli dvaja. Poď sem ty sa neodhalíš, keď ťa... Aha, tu... Ježiš, zbadal ma! To som zvoral. Ďalší mod, mimochodom, ktorý mám, a neviem, či ho uvidíme, je
že keď sa tento kapitán cíti ohrozený, dokáže zavolať posily. Čo tiež dokáže vám narobiť v radoch pekný vietor. 35% na trafenie. Dobre. Tak inak. Ty. Dúfam, že neodhalím ďalší pod týmto. Á, jedno nebezpečenstvo sa tu skrýva. Samurajské. Že keď človek nabehne takto s tým samurajom... Až... Nemyslel som toto. Presne takto som to myslel. Tak môže odhaliť ďalší pod a s tým si narobiť veľmi veľa problémov. Na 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 na. Ahoj! Super. Colson sa môže, nemôže už hýbať. 64%, tak Colson ešte počká. Citróny budú robiť čo? Citróny ho tiež neobídu nejako... závratne. Škoda. Ešte máme koho? Pala. Palo môže hackovať. Pozrieme sa, čo to spraví. Sožek aj kopnúce imunity. No to by bolo pekné, ale z toho nepadne ani jedno, mám taký pocit. A neviem, či to mám teraz riskovať. Dobre, 12% by sme nedali, ale dobre. No to bol ale dosť veľký risk. Zlaté časy, keď už má, keď už je ten hacker plnohodnotný člen spoločnosti. 28%, granát nedohodíš. Jeho si ešte odložím, čiže tu ešte nebola, Fox nebola. Tá sa tiež nedostane ale do žiadnej výhodnej strelnej pozície. Takže ju dáme za tento veľký kryt. A 32. To je tak malá šanca. Ale zase nechajte ho. Nevadí. Použijem granát, mám ich tu dosť. Čím ho odokryjem a ostatní ešte budú môcť vystreliť po ňom. Možno s lepšou presnosťou. Jasné, 91% a 50% critical, to je krása. Zlaté tieto ranné misie. Tak poviete si, áno, je ťa tam 6, to je tiež pravda. Ja povedať, že 4 majú ťažší život. Poď hore, môžeš ísť hore? Nemôžeš ísť hore, zavádza ti niekto, aha. Poď sem. A škoda, že nemáme paladina, to je tiež celkom slušná jednotka na začiatok. Citronovec, poď sem. Aj. Ale zase je dobré, že teraz nevystrelili, alebo boli objavení takto. Že to je veľmi dobré. 8 života majú henty hajzlici. Počkať momentík. A vlastne toto je tiež súčasť nejakého modu. Keby som vedel akého. Možno je to ten squad view, ktorý tam je. To je ale lekárnik. Lekárnik by mal ísť až v poslednom rade. Citróny. To je vlastne nič horšie ako tento sektorid byť nemalo. To znamená, že mu tam pošlem granát. Aj keď všetci sú stále nachýlni na to, že jedna rana ich môže stať život. Špecialisti, nešpecialisti.
To by mohol zvládnuť samuraj. Ja vám hovorím, že samuraj je trošku zo začiatku možno OP. Možno by si zaslúžil, ale už na tých vyšších obťažnostiach je akurát užitočný. Snažím sa, centrál, snažím. Palino. Sa nedostane sem, takže ho dáme sem. Box. Ešte jen to by som chcel zbaviť krytu nejako. A už som tu aj agent iba. Ale ja by som mohol ísť sem, výborne. Dúfam, že tam vzadu ešte niečo nie je, čo ma vystaví nebezpečenstvu. A 3 až 5. 5, 4. Nice. A ešte tam niečo vzadu je predsa len, takže poďme. Môžeme ísť na doraz, dúfam. To ale teraz dobre riskujem, ak sa mám pravdu priznať. Bo už nemám žiadne ťahy a to nie je dobrý nápad. Dobre, tu sú niekde. Dobre, to znamená, že by nemali ale útočiť, myslím, ak si to dobre pamätám. Len sú dosť v zlej polohe. Mik. 25, dokážeš im zavariť granátom? Ten má fakticky vysoký rozptyl. Len ja som zase tam ostal. To bola blbosť. Budem musieť zlikvidovať skôr. Ako vystrelia, lebo ja tam vôbec nesom krytý. To vlastne urobilo tá mobilita, keby som nemal toľko mobility, tak sa k nemu možno ani nedostanem. Čiže je to dobrá kombinácia vlastností. I ona teraz je náchylná, ale k tomu, aby na ňu vystrelil. Ešte nemáme ani žiaden mimic beacon, ale môžeme spraviť toto. Dáme jej podporu, keďže ono je tu. Ne, že by to moc pomohlo, dúfajme, že áno. Palino sa sem zatiaľ dotrepe trochu bližšie. Už máme iba dvoch. A nikto sa nedostane do takej pozície, aby mohol... Ona, ale to bude takých 30%. 25. Citron by tiež mohol vystreliť. Keď sa postaví ale ku mne, tak to bude bait, aj keď sektoidi, neviem, sektoidi tuším nemajú granáty. Dúfam. 28. A je to možno posledný... Sektoid. Len škoda, no. Ja si môžem zničiť. Dobre, nezničím. Neviem, kade to tam preletí síce. Ale to nie je podstatné. Podstatné je, že... to drahému sektoidovi trošku zamotá hlavu. Aj keď ju má zamotanú. Takže nejsú zapálne tie granáty ešte. Čo spravíš, sekto? Zabij ho. Tak nič.
Ty jsi blbý sektoid. To znamená jediné, dovolíte? Já si ho chcem podať. Můžem? Tak blbý, až to bolí. Coulson ako lekárník by si tiež mohol zastrieľať. 40% to už je v podstate jedno. To vidím. Tak mi napadlo. No nezdá sa vám, že je ten samurai OP? Dlho mu to nevydrží, ale mať 5 samurajov. Ale to nikdy nerobím. Ups, tak ešte posily. Tak s tým som maličko nerátal, musím sa priznať. Kde sú tie posily? To nebude mať palino ani výhľad na vystrelenie. Ale dám ho sem. Dám ho Overwatch. A ju dám sem, lebo oni by vlastne nemali útočiť, keď vyskočia, takže to bude len moje vlastne voľné kolo s týmito hráčmi. A Citrona dáme. Citrona kľudne môžeme tiež dať nekrytého. Uvidíme, čo sa stane. Ale kľud! Robíte paniku. Taká prešla hodina a ešte sa to ani nerozbehlo. No. Títo nováčikovia ale väčšinou netrafia ani vráta od 100 doli, takže... Ale palo Demitra. Aj druhá. Super, prvý ďalší nováčik vycvičený. Som zvedavý, čo s nebude. Mortal Kombat, dobre. Poď sem. Sa netrafíš z tejto blízky. 100% výborne. Ahoj. Koniec. Tieto jeden... Keby tiež by bola tá hra takto jednoduchá celý čas. Tak by to nebola zase taká zabava. Ale ako hovorím... Vlastne nemôžem dať, ono ostatne ani so štyrmi to nie je veľký rozdiel. Je to trošku ťažšie, ale... Či štyri alebo šiesti tieto najľahšie misie by nemali byť problém. Potom tam ďalej, tam už je to problém, keď sa vám tam vyvalia dvaja sektopodi v jednom pode, čo sa mne stalo, tak to už fakt není sranda ani so šiestimi, ani s osmimi. Aj tie loadingy sú už trošku svižnejšie, než bývali úplne po vydaní. Sa dá prerušiť nejako, neviem. No, takže sa pozrieme, čo nám bude z Foxovej. A Ranger, no takto si není zrovna užitočná, lebo za teba mám náhradu. Samurajov. Paladinov a iných zarzmurárov. Rogue je tiež celkom dobrá náhrada. No dobre. Inak dávame Dedication, Game plus 4 Mobility. Na jedno kolo a ignoruje Overwatch protivníkov, čo sa pri healovaní zíde. McKayovi dávam Shredder, bo... Tamto. Ale dáme jej teda Shred Armor v tomto prípade. Nejaké teraz to ani není treba v týchto začiatkoch. No a špecialistu... Keďže zatiaľ nemáme kódera, budem ho za účinné. Napríklad lámanie armoru, alebo tamto.
Ale dáme jej teda Shred Armor v tomto prípade. Jaký teraz to ani není treba v týchto začiatkoch. No a špecialistu... Keďže zatiaľ nemáme kódera, budem ho orientovať na hackera. OK. Tá hra vlastne ešte iba začína, úplne som zabudol na to. Dobre, máte dobrý hlas. OK. To mi došlo, že mám low supplies. Že ona je inžinierka teraz, takže namiesto doktorských vecí je v montérkach. Škoda, že sa v tom charakter púle nedá nastaviť, že či chcete, aby bol scientist alebo inžinier, keď už musíte nastaviť ono a tam sa nastavuje VIPko alebo Dark VIP. No a keď je VIPko, tak on potom z toho vyberá, že či je scientist alebo inžinier náhodne. Čo je škoda. We'll have to rely on the local resistance to actually get us into the facility. We should try to make contact with their forces in the region as soon as possible. It's the only way we're going to find out what's behind this so-called Avatar project. Rozmýšľam, mali 4 života namiesto 3, dobre. V Amerike som ešte na tejto obtiežnosti nezačínal, to mám rozrobené. Ďalšie z príbehových animačiek, ale myslím si, že... Ah, commander, excellent timing. There's been some progress. I've managed to break down several key components of the chip implanted into your skull. My analysis reveals that its primary function was that of a conduit, passing a vast amount of data directly to your cerebral cortex. With the primary connection severed, much of that data is lost. Several fragments do remain, however. Ghosts, if you will. Observe. Tactical combat simulations. War games. The sheer volume of encounters you were processing was astounding. It is truly remarkable that you survived as long as you did. Yeah. The Advent officers have clearly been modified to allow for their subordinates to receive new orders psionically. The implanted chip... Resistance communication. I'll notify you as soon as the report is available. A to neukladám, ak ste si všimli. To bude ešte sranda, keď sa niečo stane. Padne alebo niečo. Nemám supplies na to, aby som tu niečo postavil. Ale môžeme tu inžinierku prihodiť sem. Nech nám zrýchli stavbu Guerrilla Tactics School. Ale nechcem to na 4 dni. Aj keď som mohol dať vypratávať ďalšiu. Gemma Simmons, no veď preto, tá je teraz na správnom mieste. Dobre, teraz tohto vojaka. A máme ďalšiu misiu. Rescue VIP from Advent Vehicle, čiže klasická vyslobodzovacia akcia. Ale ja to teraz pred tou misiou savenem, keby náhodou. Prokovnica je fajn, ale zoberieme ešte nováčika. Jedného, neviem, kde je Darkstone. Darkstone môže kľudne umrieť. Zvyšok je vybavený tak, ako vybavený byť môže. Dobre, ale ešte jednu vec.
chcel spraviť. Ešte si dáme túto misiu a uvidíme, kam nás to dovedie. Potom buď dám si pauzu, alebo... Alebo... Ne, test. Test, kľudne to môžem nazvať test. Dobre. Alebo stream som to mohol nazvať, ale... No. Sú naložení, môžu ísť vlastne, či to kohokoliv. To skvôdko ížem vlastne som mohol ukázať tiež. Jednak sa mi tu za chvíľku objaví, aká je veľkosť. Počkaj, sorry. A jednak tu vidím, že ako sa poznajú. Tu je celkové skóre a...